vnútru, choď do piče, ty kokot, skurvený, vyjebaný, pojebaný bastard. Kurva, vyjebaný Daniel. Choď, lebo ťa odjebem. To je kokot, nie po strede, doľava, heš. Nechcem ťa zraziť. Choď do piče. Zaboď už, ty kurva. Jebem ti mater. To je kokot. Teraz pochop to. Dokedy budeš bežať predo mňou? Ako, ale dobre beží. Čo chceš? 35 ide. Kamari, ide, ty ešte aj schudneš. Choď už do piče. To je neuveriteľné. Haló! Vyštuk, tu nebývaš. Nemáš tu trvalé bydlisko. Haló! To je kokot. Vyskúšame zastaviť, že snáď uteče niekam. No ne, on bude utekať do dediny. Nechoď, tam budú z teba klobásky do piče, však si ťa upečú. To je debil. Haló! Kokot, ja ťa budem musieť zraziť asi. A hen ho. A to je fas. No, a nevie kam má ísť chudáčik, ja ho tak ľutujem. Normálne ja si ťa zoberiem domov asi do klobás. No, doľava, tak. Ale dokedy budeš bežať predo mňou, to je kokot! Jebem ti mater! Retarder, spomal, však sa potkneš. Kurva. No tak, chod doprava. Doprava choď! Kokot, ja idem doľava, ne. To je kár. Kamarát môj zlatý, počúvaj ma, ja už by som rád išiel, tak choď do piče. Stopka. Vieš, čo to znamená mať zastaviť na stopke? Čo mám s tým robiť? Vysvetlite mi niekto hen a zas pôjde predo mňou. To je kokot, toto prisahám. A nepôjde ani doľava, ani doprava. Idem doľava. Ty nechoď doľava, on ide doľava. No. Hop, tréning, kamarát môj zlatý. Nosíte v aute niečo špeciálne na zimu? Dobré ráno, Slovensko. Musím ťa predbehnúť do piče. Ahoj. Maj